Ahojte, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu. Do dnešného videa som si pripravil tento magazín Legendárne automobily minulej éry. Toto je prvé číslo, ktoré vyšlo a v tomto čísle sa nachádza model Tatry 603. Ďalej je tu samozrejme tento časopis, ktorý je takto prilepený k takémuto plagátu, dá sa povedať. No a tu na je samotný model tejto Tatry. A prvé číslo vyšlo len za euro 99, čo je vlastne uvádzacia cena. A ešte keď si pozrieme tento plagát z druhej strany, tak tu sú nejaké popisy k tomu autičku, nejaké detaily, čo sa vlastne nachádza v časopise. No a samozrejme ešte ďalšie modely, ktoré sa nachádzajú v ďalších číslach. No ale poďme pekne za radom. Takže časopis je prilepený k tejto spodnej strane. Takže prvá je takáto brožúrka. V nej sa vlastne píše, ktoré modely nás ďalej čakajú. Čiže prvý model bola táto Tatra 603, potom napríklad je tam Škoda 100, Škoda 120 a Tatra 613. No a ešte nejaké ďalšie autička budú, napríklad nejaká tá Lada, Tatra, Dacia a ďalšia Škoda 110R. A ten časopis sa takto otvára a takisto tu sú nejaké detaily o tomto vozidle, čiže je Tatra 603. Nachádza sa tam aj plagát a na tejto ľavej strane je nejaký popis vlastne k tej kolekcii. To vyzerá nejako takto. Potom tu je len takáto maličká brožúrka. Tam je napísané vlastne, kedy vychádza ďalšie číslo. Čísla vychádzajú vlastne každé 2 týždne. A potom je tu už samotný tento časopis k tej Tatre 603, kde môžeme nájsť nejaké fotky, nejakú históriu o tom aute. Čiže je to vlastne. No a tu je ten plagát 603 v takej modrej farbe, pekný. Model tejto Tatry je samozrejme ale biely, čiže nejde vlastne o konkrétne auto, ktoré je ten model robený. A na záver tu sú aj nejaké technické parametre tejto Tatry, čiže motor, nejaký systém napájania, pohon kolies a rozmery. A takýto technický nákres. Takže to by bol časopis. No a model tohto autička je k tomuto spodnému plagátu prilepený a dodáva sa v takejto krabičke. Táto vrchná časť je celkom pevná, ale vlastne k tomu podstavcu si môžete dokúpiť takú plastovú časť, aby to vyzeralo ako taká originál vitrínka, čiže toto môžete potom vyhodiť alebo môžete si ju nechať aj v tomto obale, ako vám to vyhovuje. No. Tak a samotný model, keď už vybereme z toho obalu, vyzerá veľmi pekne. Drží vlastne na takomto podstavci a Tatra je v takejto bielej farbe, má takýto čierny vrch. Môžeme vidieť trošku také nedokonalosti farby okolo týchto dverí, trošku im tam tá farba zatiekla, ale napríklad táto ľavá strana je už celkom pekne spravená, oveľa lepšie. No a môžeme potom vidieť naozaj detaily autička, ktoré sú veľmi pekne spracované, napríklad logo Tatry 603 nad kolesami. Takisto predná časť je veľmi pekná. Sú tu na ešpezetky, kovové nárazníky, predné svetlá v tejto maske. Tu na napríklad toto logo Tatra, ktoré je takto pekne na kapote. Má tam veľa chromových doplnkov. Takisto napríklad stierače sú chromové. Druhá strana je vlastne rovnaká. Tu na tieto
zadné nasávania vzduchu do motora, takisto pekne spracované, no a nakoniec kolieska s takýmito chromovými pukličkami. A ešte takto vyzerá zadná časť, takisto pekný chromový nárazník, logo Tatra, ŠPZ-ka. Čiže model je v mierke 1,43. Tak ešte vám ho takto ukážem na kameru. Ešte by som vám chcel ukázať napríklad aj veľmi interiér tohto autička. Neviem ale, či sa mi to podarí. Áno, napríklad sedačky sú veľmi pekne spracované. Interiér vozidla je veľmi pekný, aj volant, aj tá prístrojová doska, bohužiaľ na tom videu to zrejme neuvidíte lepšie. Ale napríklad keď si pozrieme tento časopis, tak tu na sa to aj píše, že vlastne všetky tie prvky, výbava, emblémy alebo aj loga na aute sú detailne spracované. Tu nám môžeme vidieť aj prvky vnútorného vybavenia, čiže tie sedačky a interiér, naozaj veľmi veľmi pekne spracované. Takže vlastne tento model Tatry je naozaj veľmi pekný. No a môžeme sa tešiť teda na ďalšie autička, ktoré budú postupne vychádzať. A ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, kľudne mi ho lajknite, môžete mi dať odber na môj kanál. A ja budem pri vás pripravovať ďalšie pekné videá a zatiaľ sa s vami lúčim. Ahojte!